Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volaju ma, macko uško, lebo směšené uško mám. Huncut jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo macka uška. Dnes sa stala taká směšná věc. Najprv zajačikovi vyletěl z labiek koláč s posýpkou. Ten zachytilo prasiatko, ale v pekárni, ohohoj, hneď vám všetko dopodrobna vyrozprávam. Ahoj, zajačík, kam tak trieliš, veď nehorí. Ahoj, uško, možno nehorí, ale za to sa pečie. Môj koláč v pekárni, musím sa ponáhľať. Koláč? Myslel som si, že ty máš rád iba zeleninku. O, nielen, že ju mám rád, priam ju zbožňujem, ale nie mrazenú. A kde teraz nájdeš čerstvý šalátik, ha? Aj koláč je výborný, nie? Raz, dva, tri, dá sa do pece a je hotový. Hovoríš do pece? Hádam, pôjdem s tebou. Trochu som vonku premrzol. Zajačí. Najprv ho musíme upiecť. Ako ťa poznám, budeš nám zbytočne zavadzať. Radšej prídi trošku neskôr. No, keď neskôr, tak neskôr, ale myslel som si, že hneď. Poď, zatiaľ sa pobavíme s králičkami. Koláč ti neutečie. Oh. Můj koláč už bude asi hotový. Nech sa páči, zajačik, koláč ako rozprávka. Výborne vonia. Ďakujem, ďakujem. Mňau, dobrú chod, zajačik. Hurá, môj koláč, môj koláč, jaj, oh, oh. Zajačík leží na zemi, ale kde je koláč? Chyťte ho, nepustite ho! Oh, gro. Ďakujem. Neviem, čím som si ho zaslúžil. Oh, ďakujem, prasiatko, zachránilo si mi koláč. Kroch, myslelo som si, že... No, ale nech sa páči.
Máš ty šťastie, že tvoj koláč vletel rovno do mojich rúk. No to je pravda, ale keby si sa bolo ponáhľalo s posýpaním ulice, zajačík by sa nebol vôbec pošmykol a... A to nič, Uško, pozývam všetkých na koláč. Koroch, prepáčte. Najprv musím dokončiť prácu. Posýpem cestu až do pekárne. Pomôžeme ti, prasiatko, my všetci ti pomôžeme. Oj, aká tma. Zdá sa, že pani Sova už odišla domov. Horí! Pekáreň horí! Videl som dva ohníky. Ja to skúsim s pieskom. Piesok výborne hasí oheň. Nie, čo to tu robíte? S tým nie sú žarty. A to si ty, my sme si mysleli, že vypukol požiar. Požiar, aký požiar? Neviete, že kocúrie oči svietia v tme ako uhlíky? A prečo sedíš po tme a nejdeš domov? Domov? A kto upeče na ráno chlieb a žemle? Ho, ja mám čerstvúčky koláč s posýpkou. Chrom. Neboj sa, prasiatko, nezabudol som na pozvanie. Veď koláč mám pre všetkých. Chrom, ešte šťastie, že je dosť veľký. Haj, chroch. Skončilo sa to smiechom a skvelým pohostením u zajačíka. Ale na oheň treba dávať tak či tak veľký pozor. Veď to vždy nemusia byť oči kocúra ako v pekárni. Dobrú noc. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s mackom. Dobrú noc vám, deti.